Akademický maliar Daniel Brunovský nezostal po štúdiu Bratislavskej vysokej školy výtvarných umení a Akadémii krásnych umení v Ríme len pri maľbe. Venuje sa aj grafike, šperku, nábytkárským solitérom, soche, keramické a sklenenej plastike, ilustrácii či scenografii. Syn slávneho maliara Albína Brunovského dodnes zostal verný klasickému médiu maľby, v ktorej hľadá vnútornú slobodu a harmóniu. Daniel prevádzkuje i vlastné vydavateľstvo a kaviareň. V knihe Slovenské ateliéry fotografoval u desiatok slovenských umelcov. Vo svojich maľbách, ktoré už vystavoval v rôznych kútoch sveta, často konfrontuje materiálny a duchovný svet. Zväčša sa to takto často hovorí, že som aj keramik, aj šperkár, aj maliar, ale v zásade stále sa považujem iba za výtvarníka, ktorý vždy v určitej etape má chuť ten motív, ktorý povedzme v maľbe posunie do grafiky alebo niečo z toho vyberie a spravím keramickú sochu. Lebo samozrejme ja nie som keramik, hej. Na to sú o mnoho šikovnejší a zručnejší, ale skôr prechádzam tými technikami a materiálmi podľa toho, jak sa mi čo hodí a na čo mám zrovna náladu alebo chuť. Tým, že vlastne nemám akoby technologické problémy si vypaliť keramiku alebo odliať šperk predtým alebo urobiť grafiku, takže je to naozaj iba otázka, čo dnes spravím. Na čo mám chuť, na čo mám náladu, čo mi vyhovuje. Takže stále to berem iba ako prúd tvorby, ktorá môže mať rozličné formy. Taká tá viackolajnosť mojej tvorby súvisí možno aj s tým, že nie som trpezlivý. To znamená, nedokážem pri jednom médiu vytrvať nekonečne dlho, ale proste kontinuálne. Ale ako som už spomínal, baví ma ten presah. To znamená, že ten motív, ktorý mám v hlave a ktorý povedzme v určitom dobe rozvíjam, tak posuniem aj do iného materiálu. To je asi hlavný dôvod, že proste mám rád takú viac značnosť, viac pohľadovosť, viac materiálovosť. Lebo to, čo sa nepodarí, povedzme, v maľbe sa podarí v plastike a zase naopak. Hej. Že každé má svoje určité vyžarovanie, určité posolstvo je v tom zakódované. Znamená, tou kombináciou proste dostávate tú ideu, tú myšlienku, tú predstavu von zo seba. Proces výroby obrazu alebo tvorby asi by som charakterizoval výrokom niekoho iného, ktorý sa mi veľmi páčil a nesúvisí vôbec s výtvarným umením. Ale ten Oštepár Železný raz povedal, keď sa pýtal, či cíti, že ten hod bol dobrý, hej, že teda z toho miesta, jak to hodí. A on povedal, že vtedy je dobrý, keď ho to nebolí. Proste keď nemá fyzický problém v tom švihu. A platí to aj pri tvorbe. Proste keď to ide samo, spontánne, akoby to samo rastie pred vami, tak vtedy je to najlepšie, vtedy je to najsilnejšie. Ale jednoducho proste z toho množstva vecí, z desiatich, nie všetky sa vám vydaria. Povedzme, z desiatich šesť sa podarí. A z tých šiestich sú tri, akože naozaj som s ním veľmi spokojný. Takže je to trochu aj o tom, že pokiaľ nerobíte opakované veci, to znamená, že ste si istí, a o to sa snažím sa vyhýbať tomu, aby som sa opakoval, tak je problém urobiť 10 dobrých vecí, hej, spontánne za sebou a tak ďalej. To znamená, preto aj ten ústup k inej technike, aby som sa uvoľnil, hej, a pozrel sa na to z inej strany. Krajina je mojou nosnou témou už dlhé roky, možno od počiatku, a vždy je to krajina zaludnená väčšinou nejakými príbehmi, nechcem povedať mytologickými, ale príbehmi, ktoré odkazujú na staré kultúrne témy, do ktorých dávam nejaký môj prínos alebo iný uhol pohľadu, iné spracovanie výtvarné. Takže je to také, tá krajina je priestor, kde sa odohráva príbeh. Inšpirácie sú všade okolo nás. No,
Internet je veľmi bohatý zdroj informácií, staré knihy, starožitníctva so starými fotografiami, burzy, burza na Interi. Jednoducho tie veci sú okolo nás, ide iba o to správne vybratie si tých dvojíc alebo tých kombinácií a vlastne to už je na mne. To je, tam zostáva iba tá moja autorská licencia v tom výbere. Veci z posledného obdobia sú vlastne akoby tak kolážovite, na princípe koláže, že tá vzadu krajina je väčšinou premalovaná baroková rytina alebo nejaká iná predloha stará. A vlastne tie figúry sú zase použité zo starých salónnych fotografií spred 100 rokov na prelome 19. a 20. storočia, takže majú okrem šiat, ktoré pripomínajú nejakú nostalgickú dobu aj a väčšinou taký častokrát strnulý výraz. Myslím si, že výtvarník musí vystavovať, aby o ňom ľudia vedeli a je to vlastne neustálý proces, pretože stále musíte ľuďom dokázať, že ste na svete, že stále robíte. Podľa možnosti, že sa vyvíjate, prípadne ste nestratili akoby tú látku kvality. Tu je môj ateliér, miesto, kde malujem, kde vyrábam veci. Nechcem povedať, že kde tvorím, pretože umelec tvorí, kade chodí, dokonca aj keď spí. Ale toto je miesto takého toho nástupu pracovného. Vlastne veci, ktoré tu vidieť, sú veci z posledných rokov alebo z posledného obdobia, kde som sa väčšinou venoval tomu, že som kombinoval zaprotichodné motívy a vlastne tou kombináciou vzniká určité napätie, ktorým vyvolávam určitú atmosféru. Dávam možnosť vlastnej imaginácie toho diváka. Ja to iba naznačím a ten divák si to sám pre seba vysvetlí a dopovie, objaví niečo. Je samozrejme, že keď s nejakým tým materinským mliekom to dostávate, tak to neznamená ako výtvarný názor ako taký, že by nejak bol ovplyvnený otcom, ale je to tá poloha, ktorú Albin mal rád, myslím, v rámci myslenia, a to je hlavne ten surrealizmus, čiže tá kolážovitosť, to dávanie, spájanie často nezlučiteľných vecí, obdivovanie prírody, pretože aj Dano má v sebe takú krajinu. Hoci u Albina Brunovského to vždy bola nejaká fantastická krajina, zatiaľ čo u Dana je to taká krajina duše, by som povedal. Úplne mojim otcom bolo také zvláštne, pretože keď som bol mladý, tak veľmi spontánne moja tvorba bola úplne iná ako jeho. Otec bol proste bol grafik, bol kresliar. Ja nie som typický grafik, v tom sa líšime. Otec nikdy neprešiel do 3D materiálu, nikdy nemodeloval, nerobil sochy, nemal ambíciu takéto veci robiť. Mňa zase vždy bavilo veľmi robiť akoby trojrozmerné veci. Konečne aj šperk je trojrozmerná plastika. Ale nikdy som nechcel ísť cestou tak, jak išli cestou jeho študenti. Proste takého nejakého možno nepochopenia, možno manierizmu, ktorého síce označovali za manieristu, ale v podstate nebol manierista v duchu negatívneho významu slova. Skôr to bola taká kvetnatosť, rozkošatenosť, ale aj hĺbka jeho veci, ktoré bohužiaľ sa nedostali častokrát do práce jeho epigónov alebo nasledovníkov. To, že bol známy a slávny a dodnes možno jeden z najväčších výtvarníkov 20. storočia, jeden z viacerých, ale naozaj v tej špičke, a pravdepodobne ešte dlho bude, tak to samozrejme som vždy vnímal a vnímam to dnes ešte viac, keď som bol mladý. Ale keď ste dieťa, tak to nevnímate. Toto je miesto mojich, a nie rodných, ale skôr mládežnických dôb.
sme sa presťahovali asi v roku 68, keď mi bolo vtedy 9 rokov. A vlastne toto sú miesta, kde som vyrastal, kde som dospieval. Tým, že sme bývali spolu, že otec bol dennodenne prítomný, že som dennodenne bol v jeho ateliéri, ale minimálne som tady prechádzal. Tak, ale to nebolo ani, že vzbudiť záujem. Skôr som to bral ako niečo, čo je prirodzené. Vlastne tu sme bývali, v tej vile, ktorá dnes biela. Predtým bola celá opriskaná, sivá. Bola to ruína, ktorá sa 20 rokov opravovala. Pod ňou je škola, do ktorej som chodil. Takže nečakané stretnutie na ulici s mamou a so sestrou pred domom. Samozrejme, synáčik je synáčik, keby bol akýkoľvek. A keď je dobrý výtvarník, to je ešte lepšie. Potatil sa, ale robí ináč ako tatino. Dano je pre mňa určitým symbolom generácie, nastupujúcej generácie maliarov. Pre mňa to niečo znamenalo asi ako v jazze mladý Levy, Lionhearts. To isté sa odohrávalo niečo aj v maliarskej tvorbe začiatkom 80. rokov na Slovensku. Jednoducho on prešiel určitým vývojom, že sa dá aj bez práce so svojím známym menom sa stať známym a veľmi kvalitným výtvarným umelcom. Ja nemám pocit, že som za života slávny, hej, alebo jasné, že ma ľudia poznajú v určitých oblastiach, ale použiť slovo slávny a známy je... A to teraz není skromnosť, hej, to... Ja som skromný nikdy nebol, ale nie som si istý, či to tak je. Danová tvorba je veľmi osobná a osobitá. Vychádza vlastne z jeho vnútorných zážitkov a spomienok, ktoré ani sám nemá, ale si myslí, že by ich mohol mať, pretože má rád históriu, dejiny umenia, staré fotografie, ku ktorým si komponuje svoje príbehy, ktoré sa jeho osobne dotýkajú. Ja som pripravoval výstavu prehľadu slovenskej koláže, kde samozrejme Dano nemohol chýbať, keďže je bytostný kolážista. No a potom dokonca sme ešte aj som otváral jeho individuálnu výstavu v Zičieho paláci. Názov tejto výstavy vlastne je zopakovaním toho, čo som mal pred dvomi rokmi v Zičieho paláci výstavu. Sú to miestopisy stratených svetov, ktoré vymyslel kamarát Miro Procházka. A mne sa ten názov páči a použil som ho aj dnes, pretože nič lepšie som nevymyslel. Keď som bol mladý, hneď po škole, v 80. rokoch, tak som proste maloval ináč, ako som maloval potom. A súvisí to pochopiteľne aj so situáciou, v tým, čo vo mne bolo. Proste to tak spontánne vychádzalo von. A v 90. rokoch sa to celé zmenilo, zmenila sa situácia. Začal som malovať úplne ináč. Proste tá expresivita sa dostala akoby na vedľajšiu kolej a nastúpilo niečo úplne iné. S tým súvisí, ja neviem, proste náhodné stretnutie sa s nejakými vecami. Som sa dostal k starým písomnostiam po svojich prarodičoch. A vlastne to ma tak nejak mimovoľne nasmerovalo na nejakú úplne inú cestu, kde som vlastne tie písomnosti začal používať do obrazov, také kolážové veci, doplňané malbou. Pamätník srdce Európy, samozrejme vznikol spontánne v roku 89. To srdce sa stalo symbolom tých dní. Dokonca ako vizuálny obraz to prebrali aj knihy v Nemecku a v Polsku. A bol to ako jeden z takých vizuálnych motivov. No a potom po 20 rokoch vlastne bola taká požiadavka ten nejak to oživiť. Len sa zistilo, že to srdce zobralo veľká voda a nikto nevie, kde to je, aj keď niekto tvrdil, že kde si v kríkoch to je. No tak sa to robilo na novo, zhruba v tej istej mierke, len samozrejme na to námestí to pôsobilo tak mohutnejšie.
a potom sa to preneslo do, na Devín, na nábrežie. Nachádzame sa v mojej novej kaviarni, ktorú vlastním, ale prevádzkujem ako spolumajiteľ asi vyše roka. Nikdy som nepredpokladal, že sa dostanem ako byť kaviarníkom alebo spolumajiteľstvo kaviarne, pretože som vždy bol kaviarenský typ, možno až kaviarenský povalač miestami, a to znamená, vždy to musela byť dobrá káva, pridali sme dobré zákusky a tak ďalej. No a tú výzdobu logicky zostalo to na mne. To znamená, nielen výmalba stien, s ktorou mi pomohla vtedy moja študentka, lebo som fyzicky to nemohol zvládnuť, ale aj povedzme stoly, návrh stolov, vôbec dizajn celého priestoru. No ten dizajn naozaj vychádza asi z mojich predstav, ale tie predstavy nie sú akoby konkretizované. Skôr je to taký... Mal som pocit, že by to malo byť mierne romantické. Mali by sa tu ľudia dobre cítiť. To znamená, ten priestor sám o sebe je dosť technologický. Nepripúšťa nejaké veľké fantazírovanie s priestorom, takže bolo treba nejak rozčleniť. Nechcel som mať kaviareň, aké sú stovky iných, hej. Aj dobrých, dizajnových, príjemných, ale chcel som byť osobitý. Lebo iba osobitosťou zaujímate. Pri malovaní tej výzdoby som použil ako predlohy barakové grafiky, ktoré sme premalovali. Posunuli sme ich do farby. Oni farebné sme ich nikdy nevideli. Biznis a umenie sú jedna vec. Není rozdiel medzi umením a biznisom, pretože odkedy som vlastne vyšiel zo školy, tak som bol na voľnej nohe a aj za čas socializmu vlastne výtvarník bol ako dnes živnostník. Jednoducho to podnikanie alebo ten boj o zákazku, o spôsob nejakého prežitia bol vlastne vždy prítomný. A to znamená, že keď začali nové doby, tak nikdy mi nepripadalo čudné byť bez práce. Proste vždy som vedel, a je to aj teraz, že čo si človek neurobi, to nemá. To znamená, keď nič neurobíte, nemôžete nič zarobiť. Biznis ma baví všeobecne a kaviarenský k tomu patrí. A vlastne dostal som sa k tomu, k tej kaviarni čírou náhodou. A vlastne mal to robiť niekto iný, ja som mal byť iba taký nejaký tichý spoločník. Ale ako to už býva v živote, a v mojom prípade sa to opakovalo vždy, že ako som vždy vo všetkom zostal sám. A okrem teda tých kníh, ktoré mám rád a ktoré sú tu, ktoré tvoria moju knižnicu, tak sú tu samozrejme knihy, ktoré vydávam v mojom vydavateľstve, pretože ešte okrem iných vecí mám čas aj na vydávanie kníh, aj keď teraz mám malé vydavateľstvo s nie obrovskou produkciou, ale snažím sa vydávať knihy o umení, o detské rozprávky, ilustrované zaujímavými výtvarníkmi. Jedno z posledných monografií, ktoré sme vydali, je vlastne Metaková monografia, na ktoré sme robili bezmala 2 roky. Od momentu, keď sme sa dohodli, že to spravíme, až po vlastne finish, po vytlačenie a distribúciu. Ja oddychujem tak kdekoľvek sa dá. No, ide o to samozrejme, aký ten oddych má byť po tej práci. Niekedy je to naozaj iba v kresle alebo pri knihe. Niekedy je to v záhrade, niekedy je to v lese. V lese sa príjemne odpočíva, hlavne keď svieti slnko a je teplo. A niekedy aj tu na kave. Nemám, že odpočinok je keď. Odpočinok niekedy môže byť aj cestou v aute alebo v trolejbuse. Proste, že na 5-10 minút vypnete a venujete sa niečomu inému. Pozeráte iba von z okna. Do Zohoru som si postavil dom vlastne na pozemku záhrady môjho starého otca, čo je vlastne rodný dom môjho otca. Toto proste spĺňa viacero takých ako
sa hovorí benefitov v dnešnej dobe, že je to blízko Bratislavy, ale zároveň dostatočne ďaleko, aby vás nezaťažovali také tie mestské problémy. Keď idem domov z Bratislavy, tak vlastne vždy prechádzam pásov zelene. To znamená, že máte taký ten predel, hej, ktorý vás vlastne oddelí a dovolí vám vlastne relaxovať už počas toho návratu. No a tu je kľud. Dano je fajn chlapík. Navonok pôsobí introvertným spôsobom, ale možno práve tento prvý dojem je výborný v tom, že jednoducho si ľudia vlastne na neho musia zvyknúť a takisto aj on, keď si vlastne zvykne na určitých ľudí, ktorých nepozná, tak vlastne to postupné zoznamovanie sa a otváranie sa k tým ľuďom vlastne prináša potom dlhoročné priateľstvá. Myslím si, že Dano si nevpúšťa len tak niekoho do svojho sveta. Jednoducho vytvára si skôr ten typ priateľov na dlhé trate. Jedna z tých kolají je povedzme fotografovanie, ktoré vyústilo do vydania tejto knihy. Tá kniha sa rodila dosť dlho, trvalo to bezmála 3 roky. Tu sa nachádza cez 30 rozhovorov a ateliérov. V poslednej dobe som začal robiť takéto malé koláže na popud práve Mira Procházku. Je tu zopár keramík, ktoré tak nejak priebežne vypadávajú z toho procesu. To je dokonca stará z 80. rokov. Toto je jedna z posledných. V poslednej dobe som tu robieval šperky, ale tým, že mám problémy s očami, tak vlastne šperky som už asi dal na klinec. On je dosť, viete, nezaraditeľný v tom v dnešnom slova zmysle, že je, tak ako som spomínal, že má rád tie staršie alebo nostalgické veci, tak dnes všetci, väčšina teda tých jeho súputníkov sa snažila buď vyrovnávať s nejakými modernejšími alebo súčasnejšími trendami, byť taký na pulze dňa alebo byť veľmi mladý. A on naopak vychádza, ponára sa do polôch surrealizmu, potom pitura metafyzika, kníh, má veľmi blízky vzťah ku knihám a ku knižnej kultúre, k ilustráciám. Takže tým pádom on sa dosť vymyká a je to dosť taký solitér na dnešnej scéne. Ľudia nemajú radi veľmi, keď musia nad obrazmi rozmýšľať. Stále to berú tak trochu ako dekoratívnu záležitosť. Ja naopak si myslím, že obraz má byť nejednoznačný, má dávať príležitosť na interpretáciu a nemá byť dekoratívny. Lebo to sa dá kúpiť plagát, ktorý je lacnejší. Takže možno preto na prvý pohľad to pôsobí ako sú viaceré štýly. Oni nie sú štýly, len sú to určité obdobia, určité etapy. Koniec koncov to súvisí aj so životom, so všetkým. Dvakrát sa nedá vstúpiť do tej istej rieky a mne sa nedarí dvakrát namalovať ten istý obraz. Ono v dnešnej dobe už to ide tak nejak samo, že vlastne tie galérie alebo galérie s tým ma oslovujú a málokedy poviem nie. Hej. To znamená, je mi to príjemné. V dnešnej dome ma to už až tak veľa nestojí, akurát teda byť pripravený, mať svoju tvorbu, a ktorú ukazujem. Leonardo povedal, že malba sa nemá robiť pre peniaze, ale pre večnosť. Asi myslím, že to je ako podstatný uhol pohľadu vlastne na umenie ako také. Jeden český impresionista, ktorý sa volal Slavíček, údajne mal vo zvyku, že keď začal malovať, tak do rohu dal červenú bodku. A tá černá bodka značila, že aby sa nedostal do špinavých tónov. Že ona mu stále určovala ten vzťah, proste aby to sviežosť udržal. A je to aj v živote, že asi stále treba mať niečo, čo vás taký nejaký korektív, ktorý vás stále vráti, hej, z tých zlých ciest na tú správnu. A keď ťažko povedať, čo je vždy tá červená bodka, no, tak určite
použite vzťah k pravde, myslím, také tej veľkej pravde, také tej, to znamená, že byť pravdivý. Aj keď povedať pravda a pravdivosť znie tak veľmi nadneseno, ale je to určite vždy vzťah k niečomu, čo robíte, alebo aj k iným ľuďom. To znamená, že neklamať, nepodvádzať, neokrádať, hej, čestnosť v takých nejakých vzťahoch, alebo teda vo vzťahu s inými ľuďmi.